Tak zdravím vás v novom videu. Sme tu na Emičkou. Emička. A dneska máme špeciálne video. A máme špeciálne video v tom na našom family kanále, pretože pozrite sa, jak to tu vyzerá. Mojko, povedz nám, čo si ty všetko predala? Ja som v takom šoku, lebo ja teraz neviem, čo Filip chcel. A ty ho máme úplne napísaný scenár, hej? No. Ale čo ty chceš? Ako? Lebo ja chcem od teba, Ema, hovoriť, že máme napísaný scenár, ale nevie, že nahrávame teraz video vôbec. Tu zostali nejaké krabice. Kde sú všetky veci? Ty si popredala veci zo skladu? Popredala a dneska majú prísť ďalšie. Čo ešte máš predať? Ďalšie pani po toto, po toto, po toto, po toto. Vážne? Áno. OK, lebo všetky veci, čo ste tu videli, vidíte, že korveta je naspäť, že máme tu len pár vecí a ľudia, všetko ostatné sa predalo. Takže keď ideš, dobre, berme to tak, že fakt dneska prídu, takže za koľko vecí dneska chceš predať? Tak do 100. Do 100, hej? OK, zaokrúhlime toto všetko už na $100 a sklad dopadol tak, že ja tu mám nejaké peniaze. A tie peniaze sú také, že máme naspäť $700 z minulého skladu a keď toto ešte 720 asi. A tu keď ešte predáš za 100 vecí, to je plus máme monitor. Aj na ten sa to tak dopýtal. Pýtal sa? Dobre, let's say, že predáš ho nakoniec za $50, hej? Jeden monitor bol bohužiaľ rozbitý. Bol prasknutý screen z toho minulého skladu, takže relatívne sa dostávame, keď Ema to dopredá za 100, monitor jeden dobrý sa predá za 50, nebudeme to hrotiť, nech to ide preč. Tu sa ešte možno predá nejaké, možno do $200 sa ešte dostaneme, so všetkým všudy, OK? Mám tu 720, takže $920 dostaneme, 700 už máme, 200 ešte dostaneme, zo skladu, ktorý ste videli v minulom videu. Takže, Emička, čo to znamená? Že sme v strate koľko? Málo, ale dosť. $500. $500. $500 sme v strate kvôli Eminému kaderníctvu. Toto tu si popočítal ešte, čo sme našli? A plus 2 diamantové prstenie. Takže Emičkine kaderníctvo. Ešte toto má prísť tak dokúpiť. Rátaj do tých 200 má. Takže prvý sklad bol taký, že sme zarobili. V prvom sklade sme boli plus $120. Zatiaľ ešte sú tam nejaké veci. A druhý sklad sme v minuse $500 a už sa z toho nevyhrabeme, z toho už nedostaneme nič viac. Takže druhý sklad minus $400, čož vám poviem pravdu, že není tak zle, pretože som čakal, že pôjdeme do väčšieho minusu, že nedostaneme viac ako $500-600, čož ja som tým pádom spokojný a myslím si, že môžeme to ísť riešiť ďalej. Lenže bohužiaľ tento týždeň nejdeme kupovať sklad, pretože ja som zranený a máme toho docela dosť a hlavne musíme poriešiť jednu vec. Takže dneska v tomto špeciálnom videu sa pôjdeme pozrieť na vozíky. Takže sa zastavíme v obchode dneska a pôjdeme sa pozrieť, že koľko vlastne stojí tieto vozíky, ktoré my budeme potrebovať s Emou na sklady, pretože nielen na sklady, ja ho budem potrebovať aj do roboty. Takže chcem mi so pozrieť, aké sú ceny, aké sú možnosti, aké sú záruky na to, jak to je postavené všetko, lebo chcem kupovať nový, nechcem kupovať z ulice, lebo vám poviem pravdu, že som pozeral na nejaké jazdenky a tí ľudia nevedia fakt, čo za nejaké tie trailery pýtať. Takže my ideme teraz vlastne v tejto dobe na Copar, kde nahrávame video na druhý kanál, ale viem, že v Punta Gorde je jedno miesto, kde predávajú takéto vozíky. Tak predtým, než kúpime ďalší sklad, lebo fakt mne sa nechce chodiť a požičiavať si to a musíte ísť a jedno s druhým a potom to vrátiť a musíte sa ponáhľať, pretože musíte to vrátiť do 24 hodín, takže všetko vyložiť, naložiť, ísť na smetisko. Je to proste strašne hektické,
človek sa potom ponáhľa, rozreže si ruku, hej. A podobne. A tak tým pádom môže tu byť kľudne vozík, môžu byť v ňom veci aj uskladnené, hej, lebo teraz si zoberte, že toto by som mal vo vozíku a kto príde si to kúpi. A teraz to je tu a auto nám stojí vonku, takže Audina. I don't like it. Takže v dnešnom videu sa ideme pozrieť, koľko vlastne stojí taký vozík. Ja poďme. Takže na ceste a je to dobrá vec, pretože tá firma, čo predáva, je tako dobré, sme z domu 2 minúty, hej, a za 4 sme tam, takže 6 minút od domu sú. Neviem, či kúpime práve dneska, práve tam, ja chcem vidieť, čo majú skladom, aké sú možnosti, hej, nákupu a uvidíme. Keď nie tam, poďme sa pozrieť inde, ale videl som pár zaujímavých, čo celkom ma zaujímajú tam, takže uvidíme, lebo viete, ako to tu je v Amerike. Veľa reklamy a prijete tam a trailer, už nemáme, ale máme takýto a dajú vám polovicu z toho, inej farby, hej. A nepustia ťa. A nepustia ťa. Ste to už videli s Arvičkou. Už idem sa pozrieť k ďalšiemu dealerovi. Tak a my sme už na mieste a ja som práve zistil, že ja už som tu bol. A veľa tu toho nemajú na výber. Počkaj, jem za ním, no. Ja vám poviem aj, čo tu je. Tu v tej garáži, to bolo aj vo videu, tam boli brutálne americké auta. Vzadu. Mal tam aj ševička, je to taký pokutný dealer, ale v tej dobe nepredával trailery. Ale poznám ho. No, čo mu zavoláme. A poďme sa vlastne pozrieť na tie trailery. Poďme sa pozrieť na tie trailery. Také vyleštenú. Majú aj towing. Aj toto tu bolo, on tuším, že to chcel aj predať. Je to také tu dosť silikonátor. Hej, tu v tej garáži všade sú auta. Nuka. Ale tento čierny sa mi páčil. Vidíš? Jak zrkadlo. A vlastne aj v tomto to tak má zrobené. Sa mi toto strašne páči, tie svetlo hore, jak má porobené, vidíš? Brutálne to vyzerá. Ale čo je za rozdiel? To sú dva rovnaké, či tento je Sú úplne rovnaké. Ten má... Hej, to je isté. To je rovnaké. Chceš čierny či biely? Čierny chcem. Lebo chcem nalepiť FF logo na to. Ale tento má v lepšom stave, ten silikonátor. Hej. To by bolo, keby bolo otvorené, čo? Také ako biely není zlý. Ide o to, že či bude špinavý, či nebude špinavý furt. Vieš. Aj biely bude špinavý. No čierny bude aký napackaný, no a biely bude, ja neviem. Jedine, ak príde, že budeš capkať. No. Ja neviem, čo myslíš, ktorý bude lepší? Tak dizajnovo. Dizajnovo čierny je sa lepší. mi páči viacej, no. Ale biely je asi praktickejší. Packy na ňom nevidno, bude len ošľahaný od vody a od prachu. Čo ja viem. Ale ten je aj vyšší. Nezdá sa mi. No je. Jasné, že je vyšší. Má väčšie dvere, jak tieto. Akože nie. Je vyšší? No a jak? A bude jedine, že má väčšie kolesa. Ja neviem, či som práve že vyšší. Tento by stačil, lebo máš problém hoď kde prejsť, vieš. No. Mne ten čierny sa páči asi najviac. Čo? Aj mne sa páči čierny. Len si ho budeš leštiť. Ty? Ty? Hej, lebo nad dverami nemá toľko miesta. A jaký to je systém toho otvárania, že musí dole ísť? No vlastne, že si to odkvačkáš a spustíš dolu. A čiže máš rampu. To je fajn. Čiže lepšie, lebo... Aj na nejaké motorkáris. No dáš tam štvorkolku, motorka sa dobre preváža, vieš, všetko. Skúter vodný.
Všetko. Celý vozík so skútrom by ti vošiel? No jasné. A na čo by si to robil, ne? No tak keď chceš takto si kúpiť, ak chceš to odviezť do Miami, vieš, tak môžeš to naložiť, odviezť, keď to nemáš, že super vozík alebo niečo. No tak si sa dovolal, či? Nie, idem, ja som chcel vidieť najprv tie, no tak... Ale riadne. Nič, idem ho nájsť a skúsime zistiť cenu. Ale dumem, vieš, že biely alebo čierny, furt dumem nad tým. Vyzerá zajímavo ten biely, ale ten čierny je asi krajší. Som taký nerozhodný, alebo ne? Vidíš, on je ale len... máme čierne auto. No. To je otázka. Hej, že mu brnknúť. Dilema roka. Volaj mu. Volaj mu. Dobre, takže dovolal som sa, chlapík si ma pamätá, som povedal, že 280 som od neho kúpil. Uľahčil nám tu trošku chlapík v dvoch veciach, že dneska nemusíme míňať peniaze, lebo tu není, že má tu len takého kolegu, ale že keď to chceme riešiť ako kúpu, tak s ním, že bude tu zajtra ráno a biely už je predaný, takže má len... Ale tento je menší, jak tento. Jak menší? Lebo vravel, že 12? Ale on je blb, on 12 vôbec alebo nevie. 16. Moko, je to úplne, pozri sa, kde má špičky, sú úplne rovnaké trailery. On tu 12 fitový ani nemá. Aha, no vlastne hej. On nemá tu 12 fitov, to sú 16 fitové trailery. Nevie, čo má. Hej, taký bol dáky. Aj to sa mi páči, tie horné, že to má tak zrobené, vieš, hore. Nebude pršať na teba. Aj keď, no tak ale máš otvorené a hlavne tu bude svietiť na rampu tie svetla, vieš. Takže za mňa ale tu je dačo poškodené, či? Nie, to je klasika, nie? Silikonátor. Toto? Hej, však aj na druhej strane to máš, lebo to je pridané. To je pridané. Chápeš? Pozri, tam. Aha. To je ten trojuholník pridaný k tomu. Jemine. Amerika. Pecka podľa mňa. Povedal, že je to otvorené. No, ja neviem. Aj nejde mu to otvárať. Príjeme tu, tak som sa s ním dohodol, že ja som to videl zvonku, viem, že chceme tieto určite a nič, príjeme tu zajtra ráno tým pádom A vieš cenu, či ešte chceš zjednávať? Uvidíme zajtra. Mne sa na internete má $6,000, čo za mňa nie je zlá cena za takýto vozík, hej? $6,000, pretože fakt je obrovský. Koľko to mám vlastne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to je 6. A ešte máš Windows, to je na dĺžku 7 metrov, vieš. Takže bo ešte máš tento priestor, tu jak máš ten Windows. Vpredu. Windows. No tak sa to volá Windows, akože Ripak. večkový. No a teraz máš, tu máš baterku externú, ktorá sa vlastne dobíja jednak na svetla a jednak na brzdy, hej? Lebo máš, že sa ti odpojí a brzdy začnú brzdiť. Takže ja je odbrzdený ten vozík, takže je to paráda. Za mňa ako šupa, ne? Čo povieš? Luxusný vozík. A ešte keď si Si predstavíš... vydobil, či ako to ľudia písali? No. Si vydobil? Za mňa, ja som pozeral tie vozíky a užívaný takýto vozík, keď chcete, tak to stojí za neho 4,5 tisíc. Ne, dám za užívaný 4,5 tisíc, 2-3 ročne, keď ja za 6 000, obity, keď ja za 6 000 kúpim nový a ja viem, že sa o neho budem starať, hej. Nové brzdy, nové gumy, všetko nové, to nemá význam užívaný Ukáž, kupovať. jak si dupol nohou. A pozri sa, keď dáme ešte k čiernemu autu. Luxus, ne? Je to paráda. Dobre, ideme domov a príjeme sem ráno. Poďme. Joj. Tak máme tu druhý deň. Išli sme, teraz sme aj boli zase u toho dealera, u ktorého sme pozerali ten vozík. Príjem tam už dvere zavreté. Včera boli otvorené. Volám mu, že hej kámo, že sme sa dohodli na 9:30 ráno. Ja idem po kone do Fort Myers. Jak po kone do Fort Myers? Tak som chcel prísť kúpiť vozík, ne?
Jo, a to ti treba hneď? Ty si gáčo more, takže kto môže kúpiť, nemôže to všetko zbaví od teba. Jaj, koniec, no proste takto tu majú, no, ľudia v Amerike proste, no. Takže z vozíka nič dneska, ale je taká vec, že v Punta Gorde je ešte jeden predajca vozíkov veľký, kde sme vlastne kúpili aj ten náš hliníkový vozík, čo mám s Romanom. Alumíniový. Sanitka ide. Truby, servus, nie? To je fire, nie sanitka. Nie. Požarníci. Vodu tam má s hadicami, však sanitka to je, nie? Z fire department, no je sanitka. Jaká iná sanitka po teba príde, keď je nehoda, co príde z Sarasota Memorial sanitka? Ja som čítala fire, no to... Však fire department, však oni majú sanitky a príde po teba, keď sa dačo stane, fire department. Ja som sa to neuvedomila nikdy. Pána Boha. Tak požiarníci majú sanitky. Ja som myslela, že normálne ambulancia. To je ambulancia, zachránár. Príde on a ešte príde aj hasičské veľké auto. Ženská 20 rokov v Amerike. Glupé to je, má glupá. Šíma, chápeť, odzigalo mi dekel práve ľudia. Však aj mne. Kde mám požiarníci? Dá. Požiarníci, hej. Chodia z ambulanciu. Deti s nami sú tu na dneska, sa strašne tešia, že môžu byť aj na videu a že s nami môžu pracovať. My si zrobili taký rodinný deň krásny. Hej, Židecka. Čo nie? Čo? Áno? Áno či nie? Také zo záhrobia, áno. A za čo ste si dneska vymenili mobily? Čo máš v ruke? Knižku. No, kokajný. Ukáž, čo čítaš. Twilight. To tak dopadne, keď máte prázdniny, môžete sedieť doma, nič nerobiť, teda urobiť si svoje povinnosti, ale nechcete, lebo začnete trucovať, tak potom to dopadne, že sa otec nasere, dá vám do ruky knižku a budete v aute celý deň a môžete čítať. A oni strašne radi to robia. No, strašnú radosť z toho majú a... Hejže? Nie? Sa netešíte, že strávíte s rodičmi jeden deň, miesto toho, že by ste doma pozerali telku a boli s kamarátmi na iPadoch a hrali hry? I love spending time. Môžete si za to same byť dve opíce plane. Tak vám treba. Dobre, obraňme lístka, ideme do dealera. Ideme pozrieť sa tam, lebo keďže tento nemá čas, asi to nechám tak, že stále chcem kúpiť ten vozík od neho. On povedal, že mi ho podrží, že len sorry, sa mi ospravedlňuje, že nemá čas, že pondelok, utorok, že by sme sa mohli stretnúť a kúpiť ho. Čož nemám s tým problém, hej, lebo už teraz skladne ideme kúpiť žiadny, budeme kúpať sklady budúci týždeň, pravdepodobne. Kvôli čomu, povedz. Čo? Kvôli čomu? No lebo ma boli prst. Ja som pozeral dáke sklady toho týždňa, ale fakt s tým prstom to nemá význam a Ema sa tam bude sama, ono. Ako ani budúci týždeň nebude OK tá ruka, ale už predsa aspoň dáčo, hej. No a tak ma napadlo, že ideme sa pozrieť do dealera v Punta Gorde, pretože on tam má veľa tých trailerov, ale vám poviem pravdu, že len ten náš, čo sme kúpili s Romanom, stal 8 litrov, takže tento neviem, koľko bude stať. Chcem porovnať aspoň ceny. Takže chcem sa ísť pozrieť, že aké veľkosti tam majú, možno vidieť na živo trošku väčší, možno trošku menší, aký je rozdiel v cenách, aké sú podmienky, bla bla bla, jedno s druhým, takže aspoň sme sa nenasúrili, nechytili prvého, ale máme ho odložený, takže v pohodičke, nikomu ho nepredá. A ideme sa pozrieť ešte do tej väčšej firmy, kde ich je možno 20-30. Za tú čakačku? Vyprijeme tam dva. Za tú čakačku, a že tam nebol, kedy tam mal byť, ešte musíme znížku zjednať. No pri $6,000 sa ťažko znížka dáva pri takom traileri, ale... Bez dane. No. Môžeme skúsiť dať čo vyžobrať. Žobri. Uvidíme. Čo to tu je? Počkaj, kde to ja ideme? Tu idem a vlastne neviem, kde idem. Takže ideme rovno.
Nejaké mašinérie veľké tu sa idú robiť. Mne sa strašne páči táto Punta Gorda. Je to super mestečko, také, lebo vlastne tu na mesta moc nemajú na Floride downtown. Hej, akože nejaké centrum. A Punta Gorda má také historické, pekné, sú tu dobré reštaurácie, či už nemecká, talianska, hej, Pizza Gorda, alebo Sandro z Nemecka, robia tam aj kolena, super. Nejaké seafood farm. Ale problém je ten, počkaj, on si tu, dobre som šiel, Neviem. hej, ale problém je ten, že vždycky, keď je hurikán, tá Punta Gorda je pod vodou proste non-stop. Je hurikán a tu to je tak nízko položené, tak pri vode, že proste furt problém. A však ten majíz a proste ľudia tu nevedia. Dopravné značky. Dopravné značky nič nevedia, takže bohužiaľ. Má prednosť, že zostane v strede cesty na stopke. Daj, za chvíľku sme tu, tak sa vidíme ďalšieho dealera. Poďme. Už sme tu. Kdež my sme od nich kúpili trailer? Tu máš taký trailer, jak my máme. Royce Trailer Country. Na koníky? Tu je, taký máme. Taký sme kúpili. Nie, my máme dosky, ale A je vidíš? tu cena? No nemáš taký, hej. Poďme tam pozrieť, lebo... To je cena akože? 14 000? No, lebo je hliníkový celý. Čo si? Sú Magori. A tu už je predaný. Dobre, poďme. Tu na tej strane sú... A preto som chcel prísť pozrieť, že aké sú možnosti, ale oni tu majú strašne prepálené ceny. Jo, to vtedy, ak bol COVID, sme tu nakupovali ten oni, takže to nás nevideli. Už vtedy, hej, za 7 litrov sme kupovali ten. A teraz uvidíme, no, čo tu majú. Ale ty máš aj také materiály, že není to také lesklé, vidíš? A ten je vysoký dosť. Hej, ale vidíš, aký je fajný, Hej. to je taký, Ten je dosť vysoký. že není matný. Či že nie je lesklý. To je taký, ne? Čo bol tam 7 na 14, tam ten bol ešte 16. 6, no. Ale tiež by stačil. Tak sa môžeš pozrieť, ak bude vyzerať zaprašený, bo tam ten bol vyleštený. Riadne. Jak to voní. A nie je to špatné. Taký size. Či? Pekne to vonia. Tak všetko nové drevo. Nie je zlý size. To je čo, väčší, jak tam? Aha, že on je, vidíš, je hliníkový. Koľko sú drahé tie. Vieš, tam to môže byť, že je železný celý. Sold. Píše cenu? 7 na 14, ten je pekný, ten sa mi páči aj farba. No. To je to isté. No 7 na 14 dneska tiež nie je celý hliníkový, vidíš? To je drahé, jak svinia. Píše, že o 30% je ľahší ako stýl, nie železo. Zavri. A tu už máš 16. 7 inčov, 7 fitov na 16. Ten už je zavretý. No koľko je tak dlhší? Predok je dlhší, či čo je? Zádok je dlhší. Tak mal by byť dlhší, keď je väčší zádok rozmer. si všimni, od blatníku je dlhší trošku. Hej. Trošku. Taká malá troška. A jaké auto tu stojí? Presne auto, čo teraz robíme. Pre vlastíka. A však to nevyzerá zle to auto. Však fajne vyzerá to auto. Nikto nepovedal, že vyzerá zle. Tu je taký lesklý biely, nie? Ukáž? Ma tu privrel. Tu nie je už Vlastne tu sa mi zdá, že je. Hej, je im tu taká tá surová drevotrieska, ale toto tiež nie je hliník.
Vidíš, to už je železné podľa mňa. No tu ani nepíše na tých dverách, jak tam. Ja neviem, či 16 už nemusí byť železná asi. Neviem. A to sa mi viac Však ale tam ten bol väčší. Ale tento je... Ktorý? Čo si pozeral, ne? No. Ten, čo bol alumíniový. Nie, Bol ten menší? bol menší, 14, vidíš, tu je viacej priestoru, tu je. Aha. Nad To mi príde také kvalitnejšie. Mhm. Drevko. Ale hej, vidíš, to sú hliníkové. To sú všetko hliníkové. A tento je... No ten má tu železný. na hliníkové toto. Ale ja by som... Že to majú všetky. Ale nevidíš, že toto tu je železo a toto je hliníková konštrukcia. Ja ti poviem pravdu, že ja som sa asi železnú, lebo sú dosť lacnejšie a ja sa o to budem starať aj tak. Dobre, veľký plac tu je. No takto vyzerajú packy presne zaprašené. Si na jedno Na tom, kopito. čo chceš. Ale toto má nejaké ďobky, tam ten nebol tak pospájaný. Ja že nie. No nebol. No, len to nevidel. Bol. To sa mi to nezdá. Ale dobrý je. A tu máš modrý ešte aj. A tu máš aj nejaké výstuhy ešte aj. Až? Aj tam na tých dverách. Neviem, čo to tam je. Zelené drevo. Splesnete už teraz. Hej, tento vyzerá fajn. Danger. A tam hore je čo? Sa dá otvoriť? Neviem, čo to je práve. Že... Tu hore. No aj to je vent, ale tam to neviem, čo je. Chceš nejaký vent? Ventík? Ale ten nemá takú striežku, jak Ja tam viem, ten... no. Ale to sa dá dorobiť furt, vieš. Tam máš ten vent. No, okej. Žiaden nemá takú striežku. Čo nemá? Striežku, žiaden. Viem. Tu je 17-16, ale... Ó, ten sa mi páči, Hej, taký ale širý. není tak vysoký. O to ide. A my chceme vysoký? A vlastne toto nad tým rozmýšľam, že postav sa. Ja myslím si, že nám netreba vysoký. Ale Nie? to už dačo odpadáva. Nič pristrelia. Aj svetlo tu máš. To je to, že... Neviem, či by som nechcel radšej... Poď. Či by som nechcel radšej nižší. Lebo my aj tak do dajak výšky nebudeme nakladať, vieš. Myslím, že potom tie veci akorát padajú. Tu máš ešte nižší, či? Nie, to je 7 na 12, vidíš, to je 8 na 16, že ten je širší. Pozri O sa hodne širší. tu. No, o inč, O inč? či O fit. No a No, ale vidíš, to ako už má, nepôsobí veľa. vlastne, že má tieto kolesa už vo vnútri, chápeš? Tento je hliníkový. To tu hneď píše na to. Lebo Say no už to máš, rest. vidíš, už máš vnúka baxy na kolesa. Tam je čo? Tá baterka? OK, poď pozrieť, len. To budú môjko tak drahé, tieto trailery hliníkové, že koniec. Tento sa mi páči. No a ten je železný. A ten má aj okno. Stavím, že je najdrahší. A na čo ti okno, vieš? Fú. No vieš, na čo toto už je robené také na luxus, však tu je ako aj klima.
Čo si? To si už môže Tu dať máš svetlo, všetko. To je také, čo... svoju kuticu Pozri dať sa, vyrobiť. ako tu máš baxu na elektriku. To je také, že tu máš ATV alebo motorky a také už utility trailer, vieš, že na fun. 8,5 na 16. Už je veľký trailer, to už takýto nie. To je to isté. Tu máš 8 na 20. Fú. Si chcel 20 fitových. No, taký by som chcel, no. Neviem, či to už nie je veľa, Mojko. Pozri, aké to má kolesa. Elektróny. Riadne. Tiež to má tie baxy. Postav sa. Čekaj, no. Ten je vyšší. Až na špičky musím sa dotknúť. Myslím si, že toto už je moc veľké. Tu nám netreba už ani na sklady. Auta v tom prevážať nebudeme a budete to zaberať veľa miesta. No. Je to už veľké, že moc. Je to veľké, obrovské. Toto už nie. Toto je také sympatické. No to je 8 na 16. No. Pravda. Na zdravie. Ďakujem. A 8 na 16 sme drahí, 7 8 na na 16 je aj ten, ktorý tam sme boli? 7 na 16. Aha. Toto je 7 na 16. Aj toto už mi príde, na zdravie, toto mi už príde strašne malé. Ten 6 na 10. Neprestaneš? Nie. Však toľko je tu peľu vo vzduchu teraz, že ma ide šľak trafiť. Čo to tu už si myslím, že je vyrigať za to peniaze, je strašne malé. Čo tu dáš? Že to je menšie ako posledný, čo sme si vynajali. Nie, nie. Je také isté. A príde mi to užšie. Užšie, no. Že vyrigáš za to 5 litrov. Tak za 6 nie je o čom, keď máš mať skoro raz taký. To je 6 na 10 a 6 na 12 je malý podľa mňa. Zajímavá farba. Taká metalíza. Ja si myslím, že tu teraz nekúpime trailer, lebo mňa dačo napadlo, ale poďme sa spýtať na ceny, však Žárko tu kupoval svoj trailer, ten maličký. Áno. Hej, však dal za neho $4,200. A má jakú veľkosť? Malý. Jaký rybníček tam majú? Mysleli sme, že musíme ísť? No ale že prinesie pánko, nám prinesie taký leták, čo tam majú ceny, či čo taký shit, že asi svoje papiere. Takže zajíma ma tento čierny a tento sivý. Takže uvidíme, ten sivý sa mi páči. Hejže, ten sivý je pekný. Ten bol zavretý, či? Sa mi zdá? Nebol. Á, ten bol s tými výstuhami. OK, s tou doskou odbytou, čo som dostala. Je pekný. Ten si myslím, že je na to, čo my potrebujeme, úplne ideálny. Úplne parádna veľkosť. Není vysoký, že musíš dávať pozor. No ale aký je rozdiel medzi týmto a tým čiernym? Neviem, že sa mi zdalo, alumíniový? že ten je železný? Tento je vysoký, vieš, vyšší. Ten alebo ten biely. $69.50. Stacks and tag. Obviously, 2 3,500-pound axles. Okay. Koľko? Breakaway system, 7-way plug. And this black one you're looking at. Koľko povedal cenu? This one is $62.95. 62? Correct. It's not bad. Yeah. Still 35. And it's basically the same one, right? Just a different makes.
That's going to be definitely better quality for you. Oh, really? Yes, yeah, that's got composite skins where this is aluminum skins. So the skin quality is definitely going to be better. The frame, just the whole overall build of an Horizon is going to be a slightly better quality than a Rockstar. And it's like a $700 difference. Correct. And this one is little bit smaller, like this one. No, which one is higher? Or it's Yeah, no, this one is so higher. these are 6'9" heights. Yep. Okay, So these have an extended height. okay. And this one has an extended height as well. How much higher? It's like 1 feet. 1 Correct. feet? Yeah. I see the difference. Yeah. Correct. So Yeah. this one and this one is same, Yes. and this one is same as well. Correct. And do you know what is the price for this one? Yeah. And this one's going to be an all aluminum frame. Mm-hmm. Because the only thing stopping you is this is going to be $79.50. 79? Do you have these, but not aluminum frame? No. So the Alcoms are what I'm going to get as the extended height with aluminum frames. And honestly, with the aluminum frame, the trailer weight is lighter, so it allows you a little bit more of a payload. Obviously, no rust and corrosion as far as that goes on the frame, and still 3,500-pound axles, screwless panels, composite. So This- between this- those two, This so is going to be your best. This is going to be your better. so this one is 7,000, this one is 8,000. Takže už sme vonku, máme v ruke nejaké papiere. Si predstav. Chcem vám povedať, že prístup týchto ľudí v tejto firme, my sme tu už, ako som hovoril, kupovali ten vozík, ktorý máme a neuveriteľný prístup. Neuveriteľný prístup. Hneď nám všetko vysvetlil, povedal nám ceny trailerov, už keď sme stali pri tých traileroch, hej, vybrali my sme si nakoniec, z toho sme si všetkého vybrali, že tamten stojí $6,000 plus dane jedno s druhým, takže to bude 8, hej, so všetkým, to tiež tam sú dane, tech a všetko, hej, takže bacha na to. Teda 7, nie 8, 7, pardon, 7. Pozerala, že čo rozprávaš. Tým pádom, ale keď sme prišli tu, tak zbadali sme, vieš, tento napríklad stal, teraz som v Pomikove, hej, 6,900 a tento čierny stal 6,200, hej, 6,200. Tento. Ten. Ale on hovoril, že aj zvonku, aj znúka, že ten build není tak kvalitný ako na tamtom za 6,900, že ten je better option, lepšia option. Kdežto? Potom sme sa pozreli na tento a tento je najlepšia option. A ide o to, že Je vyšší. tento trailer je za prvé vyšší, za druhé je hliníkový, kompletne hliníkový a za tretie je zošrubovaný zvnútra, že proste není tak škaredý, aj keď sa bude umývať všetko, nezadrháva sa vám tá proste od tie šroby, je to krásne čisté, že aj keď si tu nalepíme reklamu, tak nemáš cez to šruby, ale ešte teraz ma druhá vec napadla, že či chceme takú farbu. O tom by som porozmýšľal. Áno, to je fajn. Túto farbu chceme, Áno. nechceme čierny? To je fajn. Lebo tu máš čierny. A v nej bude teplo potom stále. Strašne. Ale pozri, tu je čierny. Kde preto, boli sme dnuka, dali nám Pozri sa na nejaké aj options a podobne, takže budeme sa tomu venovať. Tento tuna stojí $8,000, 7,950. Dačo. Takže stojí $9,000. Aj s daňami, s prihlásením, so všetkým, áno. Takže v tomto zmysle tento trailer sa mi oplatí viac, pretože tam je 7,000, tu je 9,000. A tu je nejakých, by to vyšlo na 8. Takže 7, 8, 9.
Tu na skok v kvalite a veľkosti je proste neskutočný. O $2000 sa mi to neoplatí, pretože hliník, železo, výška, hej? Kvalita stavby, proste viac sa oplatí tento Ale za 2000. tento je vyšší jak tento. Tento je taký istý, jak ten sivý. Takže aj tento, keďže bude stať 8 a od toho je rozdiel len $1000 medzi tými dvoma. Výška, kvalita spracovania a to, že to je hliník a toto je železo. Takže za mňa je jednoznačná voľba kupovať o $2000 drahší za $9000 tento tu. Čo myslíš? Mám na výber? Nie, ja sa pýtam tvoj názor. Nie? Značka hore, pozri sa, aké dveriska obrovské proste, sklopíš dolu a ideš. Že tam presťahujeme dom na jednu šupu. No. Viete, chceme buď kupovať dom, alebo chceme kupovať dom, alebo stavať dom, ja neviem, čo ešte ideme robiť. Takýto trailer sa vám zíde na tie sklady, na všetko, však to sa zarobí na to pre Boha. A nie je to moc vysoké? Som si rozprával, že neprejdeš na veľa miestach s takým dačím. Nie, s týmto ešte ok, ja myslím, že to bude vyššie. S týmto, hej. Aké to je vysoké? 7,5 fita. Krásny je. A budeš s tým vedieť jazdiť? Skade máš vodičak? Však ja mám dlhší náväz, jak je toto. Ale však sa smejem. Ale mne sa páči táto farba. Keby bolo toto v tejto farbe? No je to také strieborné. Tam vidím taký. Čo ani mi nevadí, mne sa páči celkom. Ja si myslím, že nebude špinavý. Tak ono často je špinavý a nevidno to, tak to je pravda. Lebo nie je ani taký lesklý, je taký ten matný materiál, na striebornej ti málo bude vidno. No. Bordel. Jak tam ten bol taký lesklý, vyleštený, ten, čo sme včera videli, tak si zrobili jednu pecku a bolo vidno. A toto je takéto... A tamto nás vyjde 7, ten 9, ja by som šiel tu do tohto. Joj, a takto tu nafunguje s Filipom, proste. Povie, že 6, nakoniec je to 7 skoro, aj viac a nakoniec skončíme na 9. Joj. Nemá elektróny. Čo nemá? Elektróny. No to je strašné. A netreba. To píše XLT. To je XL Turbo. Neviem, tak si ho viem predstaviť k pleti. A pomáš tento, hej, ale tento, ak hovorím, ten je železný. Máme čas, dohodli sme sa s nimi tak, že vám ešte poviem pravdu, povedali sme mu dobre, videli sme ich niekoľko, je piatok, v pondelok prídeme, kúpime nejaký, lebo chcem kúpiť cez nich, strašne sa mi páčil prístup, je to drahšie, ale zase sú kvalitnejšie a sú hliníkové, takže sú aj ľahšie a na Floride nebudú hniť. A prístup super, ukázal nám papiere, vytlačil nám papiere, také máte možnosti, toľko bude dan, toľko bude hento. Povedali sme mu, OK, príjeme v pondelok, OK, super, tu je moja vizitka, v pondelok príďte okolo 3. 4. Žiadny nátlak, nič, proste super, nie? Teraz super chlapík. A vrátim sa sem v pondelok, ja sa sem v pondelok vrátim. Popremýšľaš a prídeš. Dúfam, že tie zvary na tomto vydržia viac. A ty si vravel, že to je celé na prd, keď je to také, už len skrz toho, jak máte vozík alumíniový. Ale tento je ináč urobený. U nás je všetko dobre na vozíku. Že je hliník mäkký. No ale u nás je všetko dobre. U nás na onom bol problém s blatníkmi iba, vieš. A teraz ty tu máš nejakú kapacitu, že koľko to uniesie váhu? Nejakých 7000 poundov. 3,5 tony. To je easy. Vieš, tu nemáš také, že svetla máš tu, nič ti netrčí, chápeš? Vieš, že svetla máš tu zabodované, nemáš nič, čo by ti malo trčať. Toto je zrobené po celej dĺžke, takže ja si myslím, že toto sa nemá čo. Ale mne sa páči viacej, keď je toto vonku a nie sú tu na tie baky. Presne, tam by zavadzali, lebo tu si pekne vieš urobiť. Kedy potrebuješ viac priestoru. No tak ale máš viac priestoru tu, vieš.
Chápeš, že tu máš viac priestoru. Sice máš boxy, ale tie boxy ti nezmenšujú tento priestor. Oni sú vlastne širší, vieš. Ale za mňa úplne v pohode. Úplne v pohode. Presne toto, čo my potrebujeme. Sťahovačky, A sklady. toto není horšie ako tamto, že bolo drevo také? Toto zelené? Ne. Nezničí sa to? Rozmýšľam, je to fajn. Boli to? Páči sa mi to. Ľúbi sa mi to, ľúbi Sa tu sa. zavriem, jak ma budeš počúvať. Toto dáš dolu, tu si dáš aj s motorkami, vyjdeš, aj s baršťou. So štvorkolkou. Filip má nejaké plány, o ktorých neviem. Nejaké štvorkolky zaš. Rozmýšľam, či sa neplatia ten širší. Však ale je dlhý. Dlhý je. Dlhý je. Úzky, ale dlhý. Dobrý je. Čo myslíte vy? Z ktorých z tých všetkých, čo by ste videli? Pretože tu ideme v pondelok a Už bude video von. Bude video už vonku, takže ja si budem čítať komenty a povedzte mi vy, či som vybral zemou dobre. Zemou. Hej, pýtal sa ma na názor, že aká farba sa mi páči. Lebo tu je ten 8x16 ešte, hej? Že širší? Že je širší. A ten bude aj drahší. A ten je zase Tá už ti nie poviem pravdu, že alumíniový. 8x16 to už... Však tu je, kde ty ideš? 8x16. Aj tu. Ale tu je tá farba, všetko. O, a ten je hliníkový a ten je však to je styl. ten istý, len je 16,8 šírka. A tu už má tie baxy No dnuka. však hej, lebo je to cez kolesa, ale tá podnuka, ty vieš, aký to je rozdiel? A sa vieš, že môžeš mať všetko. Takže zase... Ja To som je tu... zase 2000 viacej. Nie, len ja som pozeral na inú vec. Vieš akú? A tu už špinavé dvere má. Ne. Bereme tamten. Lebo ja som to chcel len kvôli tomu, že čo keď tu budem chcieť vtrepať auto, čo keď tu budem chcieť akú buginu si kúpime, vieš, dačo na jazdenie tu na polese, vieš, čo sme raz tak rozprávali. Lenže je to absolútne nepodstatné, lebo to není širšie znuka na auto alebo buginu, lebo ty neprejdeš kvôli tomu. Ty máš furt, Však o tom som vravela. ty máš furt len túto, Áno. furt máš len túto veľkosť. Jak máš tam bez toho. A na sklad mi je teda nič, šichta, vybavenko. Vybavenko. No dobre. Takže Vezmeme tento tu na... Takže dumeme, dajte nám vedieť, čo Počkaj, kde je tento? čo si myslíte vy? Čo by ste zvolili vy? Ja by som si vybral ten. Takže v pondelok sa tu Ale vrátime. teraz je otázka ešte, či ten alebo ten. Nie, tento. No však farba. Tento nie je tak vysoký. Je takisto vysoký, to nám ešte aj on rozprával, áno. Nie, nižšie Ale vlastne táto. nie, on je ten istý. A asi by som už bral tam, ten sivý, taký luxusnejší vyzerá byť. Čierny je takto zaprašený, keď je zaprašený. Vravím, že ten je vyšší. Ktorý je vyšší? Ten. Tento je taký istý, mi Pozri to sa nad rozprával dvere, on osobne. pozri sa nad dvere. Čo nad dvere? Koľko máš miesta, koľko máš tu nad dverami miesta. Není rovnaký. Je otvorené, som myslela, že je zavreté. A čo si? Pojí sa tu, hej? Tak on rozprával, že je taký istý, Nie. vysoký. A čo si? Tam som mal ešte pokrčenú takto ruku, normálne výstrel. Aj laket si mal viacej zohnutý.
O toľko je asi vyšší. Není o feet, ale o pol feeta určite je vyšší. Tak sa on pomýlil. Ale vravel, že sú rovnaké vysoké. Tento. Dobre. Ja mám vybrané, povedzte mi vy, či sme vybrali dobre a že či by ste išli nejak inač. A či si necháme prejsť hlavou a vrátime sa sem v pondelok a jeden z nich si teda vybereme. Ešte pozrieme na website viac možností, ale ja si myslím, že A toto je jediné miesto, kde predávajú vozíky? najväčšie, hej, také. Že... už na ďalšie nejdem. Tu nám majú všetko, už nikde nič inde nenájdeš. Dobre, ja myslím, že aj Emička je spokojná s výberom, aj s farbou. Nemám možnosť inú. A prídeme sem v pondelok. Necháme si to prejsť, ale hlavou cez víkend a prídeme sem v pondelok a jeden vybereme a ešte si budeme počúvať, prečítame si, čo vy ešte nám poradíte. Takže video ukončíme, vidíme sa budúci týždeň, možno už s novým trailerom, s novým skladom. V novom sklade. A lúčime sa s vami a vidíme sa na budúce. Tak Čaute.